Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Ničivé zemetrasenie v Turecku a Sýrii si vyžiadalo už viac ako 11 000 obetí. Od pondelka sa snažia záchranárske týmy pomôcť čo najviac ľuďom, ktorí ostali uväznení pod sutinami budov. Počet obetí tak bude pravdepodobne stále rásť. V Turecku sa osobne nachádza aj zahraničná redaktorka RTVS Soňa Vajsová. My sme prechádzali aj jednou dedinou, ktorá bola teda absolútne zrovnaná zo zemou. V druhej téme podcastu sa pozrieme na spomalenie rastu slovenskej ekonomiky. Za posledných 10 rokov sa naša ekonomika nerozvíjala a odborníci upozorňujú na hroziacu dlhodobú stagnáciu. Zaostávame dokonca za Bulharskom, Rumunskom či Poľskom. O pomalom hospodárskom raste sa rozprávame s ekonomickým redaktorom Aktualít Martinom Odkladalom. Vláda sa potom neskôr začala spoliehať na to, keď Európska únia prišla s obrovským balíkom peňazí, ktorý nazvala ako plán obnovy, že toto by mohlo nejako naštartovať ekonomiku. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Adam Oleš a na dnešnom podcaste spolupracovala Denisa Žilová. Valentínska srdcovka pomáha deťom aj tento rok. Pošlite aj vy darcovskú SMS s textom srdce na číslo 871. Celá hodnota SMS, teda 5 eur, bude pripísaná na konto projektu Srdce pre deti. Jednou SMS pomôžete odstraňovať bariéry vo vzdelávaní a dáte znevýhodneným deťom nádej na lepšiu budúcnosť. Viac na www.srdcepredeti.sk. Ďakujeme. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. O situácii v Turecku sa budem rozprávať so zahraničnou redaktorkou RTVS Soňou Vajsovou, ktorá sa nachádza priamo na mieste. Dobrý deň. Dobrý deň. Do Turecka ste prileteli vládnym špeciálom spoločne so záchranármi. Aké boli tie prvé dojmy po prilete? My sme teda pristali v meste Adana. A už priamo na letisku sme videli mnohých záchranárov aj z iných krajín, napríklad z Holandska, Srbska, ale aj z Izraela. Jeden taký ten z tých prvých silných momentov bol, keď sme videli vlastne vedľa izraelských záchranárov modliť sa miestnych tureckých moslimov. No, ono to tak naznačilo, že ako keby ten celý svet prišiel pomáhať a rešpektuje sa a pri takejto tragédii. No a vlastne potom sme sa snažili zohnať si nejakým spôsobom odvoz do regiónu Hataj, kam odišli naši záchranári. Bohužiaľ, s nimi sa nám nakoniec nepodarilo stretnúť, ale do Hataja sme sa dostali. Hataj to je vlastne jeden z tých regiónov, ktorí sú najviac zasiahnuté. Susedí so Sýriou, vlastne iba 30 kilometrov je tam približne do Alepa. No a tam sme videli vlastne tú deštrukciu, ktorú zemetrasenie spôsobilo. Mnohé budovy tam boli zdemolované, doslova spadnuté, iba ruiny z nich zostali. A tam sa nám vlastne podarilo aj nahrať reportáž s mladými dobrovoľníkmi, mladými chlapcami, ktorí tam vlastne odhraňali tie trosky holými rukami. A v celom tom regióne bolo počuť len sirény, sanitiek, to absolútne prehúšovalo všetko. Dnes ste sa presúvali do Gaziantepu. Aká je situácia priamo na mieste? Priamo v Gaziantepe, ten Gaziantep nie je až tak do takej miery zasiahnutý. Je to vlastne mesto, ktoré má takmer 2 milióny obyvateľov a dá sa asi odhadnúť, že možno na 95% tie budovy sú nepoškodené a stoja. Respektíve nie sú viditeľné škody. Napríklad náš hotel, ale hoci zvonka vyzerá dobre, tak vo vnútri sme našli omietku popadanú. Ale vlastne sú tu spadnuté minimálne dve budovy, pri ktorých teraz aktuálne aj som. A záchranári vlastne sa snažia niekoho vytiahnuť z trosiek. Rozprávali sme sa aj s miestnymi a si teda hovoria, že možno šiesti, možno traja sú vnútri, to ťažko povedať. Ale ďalší taký silný moment, ktorý sme dnes zažili, bol, keď vlastne počujú niekoho, že je vnútri, tak všetci si klaknú, vrátane teda záchranárov a počúvajú, že či teda ešte niečo začujú. A potom na základe toho ďalej pokračujú v tých prácach. Čehové niekoho konkrétne sme nevideli, živého, ale videli sme teda, ako vlastne presúvali už iba rakvu do sametky. Pomáhajú aj bežní ľudia, alebo je to skôr práca profesionálov, ktorí tam zachraňujú? Tu priamo na mieste sú profesionálni záchranári, ale pohybuje sa tu množstvo aj dobrovoľníkov. My sme v tom Hataji, vlastne, ako som spomínala, videli dobrovoľníkov, mladých chalanov, 20-ročných, ktorí prišli až z Istanbulu a naozaj holými rukami, bez akejkoľvek výstroje, tam tých ľudí hľadali. Ono je to tak, že nie pri každom spadnutom dome stoja profesionálni záchranári. Aj oni sa musia nejak na to miesto dostať. Tých budov je zničených veľmi veľa. Vlastne títo dobrovoľníci ako keby
im pomáhajú v tom, že zistujú, či tam niekoho je počuť a potom, keď ho tam počujú, tak sa snažia privolať tých profesionálov, ktorí prídu s ťažkou technikou. Ovplyvňuje aj počasie nejako tieto práve záchranárske práce? No momentálne tu v Gaziantepe je celkom chladno. Podľa predpovede počasia by mali byť okolo 3 stupne, ale je slnečno. Tie predchádzajúce dni asi boli horšie. Malo tu snežiť, pršať, silný vietor fúkať. No ale horšie je to ako pre nás, tu čo sme na povrchu, je to teda v poriadku, ale pre tých ľudí, ktorí sú zavolení v tých sučinách, tak im hrozí aj hypotermia, podchladenie, takže naozaj tam sa bojuje o čas, ale v tomto momente už je to 48 hodín, čo sú tam. Niektorí ale majú naozaj nádej, lebo v tých sučinách môže vzniknúť taká ako keby kapsula, v ktorej ten človek vie prežiť. Takže mnohí majú nádej. A ste sa rozprávali s miestnymi ľuďmi, ktorí vám možno niečo povedali? My sme sa rozprávali dnes teraz v tomto Gaziantepe so ženou, ktorej zomrela v jednej z dvoch spadnutých budov sestra. Teraz žije priamo pred tými troskami vo svojom aute aj so synom. Má tam vlastne celý svoj majetok, alebo respektíve to, čo si stihla zobrať. A to sú naozaj iba prikryvky. A to je všetko. Čiže je to pre ňu mimoriadne ťažké. A vlastne nevie, nikto jej žiadnu pomoc nedal zatiaľ a nevie, čo bude v nasledujúcich dňoch. Turecku pomáhajú aj záchranári zo Slovenska. Aká je ich úloha a majú nejaké konkrétne zameranie? My sme sa s našimi záchranármi naposledy videli na letisku v Adane. Odvtedy sme sa ich snažili nejakým spôsobom nájsť, ale to sa nám nepodarilo. Čo vieme je, že majú približne niekde v okolí Hataja, alebo respektíve v tej provincii, majú rozložený základný tábor a odtiaľ ich vlastne posielajú a tureckí koordinátori niekam na tie záchranné práce. Kde konkrétne, to bohužiaľ neviem a oni to tiež dosť dlho nevedia, koordinujú ich jednoducho tí Turci. Ale majú za sebou teda troch záchranárskych psov, ktorí sú teda vycvičení na to, aby hľadali v takýchto nejakých terénoch. Takže pravdepodobne, s najväčšou pravdepodobnosťou prehľadávajú niekde aj teraz trosky. Vy ešte budete v Gaziantepe, alebo sa budete presúvať ďalej na iné miesta? Pravdepodobne sa budeme ešte presúvať ďalej do nejakých iných regiónov, ktoré sú zasiahnuté. My sme prechádzali aj jednou dedinou, ktorá bola teda absolútne zrovnaná so zemou, takže pravdepodobne sa vrátime tam. Volá sa Nurdagi. Tam to vyzeralo teda podstatne horšie. Tam takmer všetky budovy boli spadnuté. Zasahovali tam aj záchranári, bola tam ťažká technika, kamióny. A je tu pri mne je teraz jedno takéto veľké auto, ktoré odváža tie sučiny. Majú tu také dlhé ramena, ktorými sa snažia tie železobetónové kvádre presúvať, ale ono to trvá niekedy aj hodiny, kým sa podarí niekoho vyhrabať. Práve teraz napríklad nám ukazuje jeden z tých záchranárov, že máme byť ticho, že si práve máme teraz plaknúť a byť potichu, aby počuli, či tam niekto je. A ako to je s cestovaním a s ubytovaním v tejto situácii? To cestovanie do Gaziantepu bolo relatívne v poriadku, hoci sme videli aj cestu, ktorá bola vyslovene rozdelená, v ktorej bola vyslovene diera, ale už to bolo bez kolón, lebo 48 hodín po zemetrasení už tí ľudia, ktorí chceli utiecť, zrejme už utiekli. No a včera to ale bolo horšie v tom Hataji, kde boli absolútne dlhé kolóny. A aj tie sanitky, ktoré tam hučia neustále, tak mali problém nejak cez tie kolóny prejsť, tak miestni obyvateľia, dobrovoľníci sa postavili uprostred na prostriedok cesty a vlastne ukazovali tým autám, že majú ísť, že majú utvoriť koridor. Takže pomáhali aj takýmto spôsobom. Čo sa týka inak hotelov, tak hotely relatívne sú bez problémov. Našli sme ubytovanie aj v tom Gaziantepe, aj v Adane. To sú teda tie menej zasiahnuté miesta. V Hataji sme sa rozhodli, že nezostaneme, neprespíme, takže sme sa odtiaľ presunuli preč. No a tí ľudia, ktorí prišli od domov, zostávajú v autách, žijú v autách. Ten život sa tam úplne presunul. V tom Hataji sme videli aj vlastne také ako keby sídlisko a pred ním obrovské parkovisko a na tom parkovisku stáli desiatky aut a bolo vidno, že tam tí ľudia jednoducho sú vonku a boja sa vojsť naspäť do tých budov, ktoré ešte stáli, takže ten život sa presunul tam. Kto sa chcel dostať od niekiaľ, tak buď mal to vlastné auto, aj tie auta sme videli s popraskanými prednými sklami,
s premiečenými kaputami. Bolo vidno, že na ne museli popadať kamene. Vlastne tí ľudia sa odtiaľ snažili dostať, ale boli aj takí, ktorým došiel benzín napríklad, pretože už jeho tam v tých regiónoch nedostatok a tvoria sa tam dlhé kolóny na čerpacích staniciach. Ale tí, ktorí nemajú auto, tak sa snažia dostať akokoľvek. Stoja na príceste a chcú odísť. Ale z mnohých tých, no je to také zvláštne, že mnoho tých dedín je ako keby ani nedotknutých a takisto aj budov, že je to také ako keby buď o náhode, ktorá tá budova spadla, alebo o statike a o tom, ako bola tá budova zabezpečená. Napríklad túto konkrétne v Gaziantepe nám jeden architekt povedal, že to je zjavné, že tie budovy museli mať zlú statiku, lebo naozaj ja tu teraz stojím na takom obrovskom sídlisku, okolo sú výškové budovy a povedala by som, že aj dosť moderné a kvalitné a tieto dve budovy spadli. Čiže zrejme tam niečomu došlo, zrejme tá budova mala zlú statiku alebo bola zle postavená. To bola zahraničná redaktorka RTV Soňa Vajsová. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. 5 rokov od vraždy Jána Kuciaka vydala redakcia Aktuality.sk mimoriadnu knižnú publikáciu Kuciak, reportáže 2015 až 2023. Výber najzásadnejších článkov investigatívneho novinára doplňajú zistenia vyšetrovateľov a rozhodnutia súdov. Knihu Kuciak predstavíme v pondelok 20. februára o 18. hodine v Starej tržnici v Bratislave. Odporúčame vám rezervovať si miesto vopred na webe Aktuality.sk. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Slovensko sa v posledných 10 rokoch ekonomicky nerozvíja. V rozvoji nás dokonca predbiehajú aj krajiny ako Bulharsko či Rumunsko, teda krajiny, ktoré mali horšiu štartovaciu čiaru ako my. Podľa odborníkov sme uviazli v pasci stredného príjmu a potrebujeme nový model ekonomického rastu. No a o tejto téme sa teraz porozprávam s Martinom Odkladalom, ekonomickým redaktorom Aktualit. Ahoj Martin. Ahoj. Hospodárstvo Slovenska za zhruba 10 rokov narastlo o necelých 19%, pričom napríklad v Litve je to o 43%. A v Poľsku narastlo hospodárstvo o zhruba 38% za tých posledných 10 rokov. Ako si máme vlastne vysvetliť to, že takto pomaly rastieme? No, dá sa to vysvetliť tak, že tie predošlé hospodárske rasty, tie vysoké hospodárske rasty, ktoré sme zažívali, tak tie sa postupne už vyčerpali a Slovensko, a respektíve slovenská ekonomika už nemá čo ponúknuť, či už teda v rámci vnútorného trhu, alebo v rámci medzinárodného trhu. Ako to vlastne pociťuje bežný človek, že sa takto ekonomika spomalila? Bežní ľudia to samozrejme pociťujú takým spôsobom, keď ekonomika nerastie tak rýchlo a výrazne, že platy nerastú tak tiež v porovnaní s okolitými štátmi, ktoré sa vyvíjajú rýchlejšie. Čiže zaostávame aj za platmi, životná úroveň takisto potom sa vyvíja oveľa pomalšie ako v iných krajinách. A prečo vlastne na tento problém upozorňujú odborníci až teraz? Pred tými 10 rokmi ešte stále Slovensko malo celkom solidný ekonomický rast a preto väčšina politikov sa nechala učičinkať, tak ľudovo povedané, a nerobila žiadne potrebné kroky na to, aby ten celkom dynamický ekonomický rast bol zachovaný. Takže v podstate prejedli sme si tú dekádu a teraz vlastne sa reálne tie podmienky, aké momentálne sú v slovenskej ekonomike. Ak sa pozrieme aj na tie iné krajiny, ktoré som aj spomínal, aj ty vo svojom článku rozoberáš napríklad Poľsko a tam o Poľsku je vlastne známe, že to bola kedysi za socializmu krajina, ktorá napríklad potraviny musela dovážať, že neboli tak sebestační. No a teraz vlastne po 36 rokoch Poľsko patrí k najväčším vývozcom potravín. Čo robia tieto krajiny, aj ako aj Poľsko alebo iné krajiny, lepšie, že nás predbehli? No, ako spomínaš, dajme tomu ten príklad s tým poľským poľnohospodárstvom, je veľmi výpovedný, ako sa vlastne táto krajina zmenila. V podstate poľské poľnohospodárstvo prešlo radikálnou zmenou a tým, že sa dostalo z úplne nesebestačného odvetvia na proexportné odvetvie, ktoré dokáže zásobovať spolku Európy, keď to zjednoduším. Takže tam je vidieť posun celej tej krajiny. No, slovenské poľnohospodárstvo medzi časom upadá postupne a momentálne tie sa každá vláda prihovorí, že snaží sa oživiť tento
tento rezort, ale žiadne sa to nejakým zásadným spôsobom nepodarilo. Čiže sme krajina, ktorá nie je sebestačná vo veľa, veľa komoditách a máme dlhodobo deficitnú bilanciu v agropotravinárskych komoditách. Tam je vlastne vidieť ten taký ten strategickejší prístup Poľska, ktoré sme voľa kedy označovali za, alebo brali sme ako chudobného suseda, proste za tých 30 rokov na sebe pracovali a dostali sa tam, kde sú. A to sa netýka teda nielen poľnohospodárstva, ale aj ďalších sektorov. Ľudia môžu vidieť napríklad na cestnej infraštruktúre. Keď človek zavíta do Poľska, ktorá je oveľa rozvalejšia krajina, tak tam vidí, že do tej infraštruktúry investovali a proste tá krajina je prepojená cestnou infraštruktúrou, čo tiež zároveň samozrejme pomáha aj rozvoju ekonomiky. Samozrejme, investori zahraniční, ale aj domáci nebudú prichádzať do regiónov, ktoré majú slabú infraštruktúru. S týmto súvisí aj to napríklad, že Poliaci v roku 2021 z príjmov, ktoré získali od zahraničných investorov, až 60% investovali do rozvoja tých stredných a menších poľských podnikov. Ako je to vlastne u nás so zahraničnými investormi a príjmami od nich? My nemáme tie investície, že vytvorené. To, čo sa vyprodukuje na Slovensku, teda v Poľsku, ten zisk, tak tí investori ho tam nechávajú v tej krajine. Ono je to skôr taký uzavretý kruh teraz, že Poľsko spravilo aj významné daňové reformy, ktoré jednou z nich bolo aj v podstate zavedenie, teraz mám na mysli estónsku daň, ktorá de facto je znamená to, že zisky firiem sa zdaňujú, až keď sa vyplácajú na dividenda, respektíve keď si ich vyplácajú spoločníci z mimo firmy. Tie zisky, ktoré zostávajú vo firmách a podnikoch, tak tie nepodliehajú zdaneniu. Tým pádom podniky ich ďalej môžu investovať a reinvestovať do ďalšieho rozvoja. Čiže aj toto je jeden zo spôsobov, ako zatraktívniť podnikateľské prostredie v krajine. A Poliaci to dosiahli tým, a je to vidieť aj na tých konkrétnych číslach, že teda v Poľsku zahraniční investori 62% z vyprodukovaného zisku nechávajú v krajine a ďalej ho tam reinvestujú a rozvíjajú. Kdežto na Slovensku, zo Slovenska vo veľkom odchádzajú zarobené peniaze v podobe dividend do zahraničia. Ale veď reformy nie je náročné urobiť alebo zaviesť. To by som ti oponoval, podľa mňa zavedenie každej poľaké významné významnejšej reformy je veľmi ťažké presadiť, zvlášť na politickej scéne na Slovensku. Keďže reforma, ak má byť teda úspešná, znamená, že dôjde k radikálnej zmene v každom systéme. To znamená, že automaticky vznikne negatívna reakcia a teda odozvy kritikov, ktoré sa budú stavať voči nej. Ako to si dobre pamätáme, keď sa zavádzali reformy počas druhej Dzurindovej vlády, akože tam tá kritika z opozície, ale aj teda aj zo strany verejnosti bola veľká. Len teda v tej dobe si to mali tú silu a presadili to. Momentálne za poslednú dekádu, ktoré tu boli vlády, tak či už nechceli, alebo proste nemali dostatok síly a motivácie presadiť takéto zásadné reformy. Ako sa potom teda chceme posunúť, keď nie sme otvorení napríklad takýmto vážnejším reformám? No pokiaľ nepríde k voľakým zásadným zmenám a reformám, tak nikam sa ďalej neposunieme a budeme stále prestupovať na mieste a v podstate môžeme sa dostať do úplne, že do totálnej stagnácie. To je to riziko, na ktoré upozorňujú a o to sa už rozprávame dlhé roky, ale stále politici na to nechcú počúvať. Ako súčasná vláda, teda, ktorá už je v podstate už na odchode, tak na začiatku mala víziu a snahu, bolo to aj uvedené v programu a vyhlásení vlády, či už ešte počas premiérovania Matoviča alebo premiérovania Hegera, ale v konečnom dôsledku sa nič zásadného nezrealizovalo. Ohlásená daňová reforma, daňovo-odvodová reforma, ktorú ohlasoval už minister financií Igor Matovič, tak z tej nakoniec zišlo a nič sa z nej nakoniec nezrealizovalo. Vláda sa potom neskôr začala spoliehať na to, keď Európska únia prišla s obrovským balíkom peňazí, ktorý nazvala ako plán obnovy, že toto by mohlo nejako naštartovať ekonomiku. Áno, niečo sa v tom robí, ale tak tiež samozrejme nie všetko sa zrealizuje a nie sú asi istí, a teda aj viacerí odborníci nie sú istí, že či toto až tak výrazne pomôže slovenskej ekonomike. Ďakujem za rozhovor. Páči sa. To je z dnešného podcastu všetko. Na dnešnom podcaste spolupracovala Denisa Žilová a Matej Ohrablo. V zajtrajšom ráno na hlas sa kolega Braňo Dobšinský porozprával o aktuálnej volebnej kampani s bývalou premiérkou Ivetou Radičovou. Budú to z jej pohľadu skutočne osudové voľby, ktoré môžu zmeniť naše geopolitické ukotvenie, alebo prečo je politická ponuka taká žalostná a či má Mikuláš Dzurinda ešte čo ponúknuť Slovensku.
To všetko sa dozviete v zajtrajšom Ráno na hlas. Ešte pekný zvyšok na vám praje Adam Oleš. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.